YOLO! To je Hivá 127 a teraz tu začíname novú sériu videí, ktorá sa volá Days a je tu so mnou aj Matthew. Čaute ľudia. Už som trošičku hral a zabil som 88 zombíkov, čiže mám 88 peňazí. Ale jak vidíte, zomral som pre vás a nič nemám, čiže začíname s ničím. No, tak. No a ja som chorý, tak prepáč, ja budem do videa kašľať. No, a tuto sme sa respawnovali. Tam mám pravo hore, že zombies, killer, že koľko som zabil zombíkov, headshot, že koľko som dal headshotov, bandits killed, to ani ja neviem. Zabitie ľudí, alebo banditov. A murders je, že Ľudí zabitie. áno, že koľko ľudí zabiješ. Potom je zombies alive. To je čo? Že koľko je zombíkov a koľko je mŕtvych. No a teraz sme aj získali gunu. Pištolku a boje a mapu. Tam je, že primary weapon, to je také väčšie zbranie, že M4A, K47 a také. Secondary weapon, to sú SMG, M9, Uzi a také. Malé pištolky, special weapon, to sú granáty, špeciálne zbranie. Ammo sú, že koľko máš nábojov, food and drink je, že koľko máš jedla a koľko máš pitia. Misk je také, že Všelijaké veci. že také iné veci. A potom sú, že tool belt, to keď získaš, tak ani nemusíš, to ani nezaberá miesto. Potom sú aj backpacky. Áno, backpacky, najprv začína s 8 slotmi. Počkajte, ešte týchto zabijem. Tuto máte dole, že slots, 5 z 8. Aké sú 3 backpacky? 4. Tak 4 backpacky. Najprv začína s 8 a potom máme ešte 12, 16, 22, myslím. 26 a 32. No tak 26, 32. Akože ja to hrám do všetci, to lepšie poznám. Áno. No prepáčte, ale že my vieme aj po maďarsky, tak tuto sme si to niečo len šuškali. Ježiš, nezabil som tohto. No nevadí, sa nášho. Tu som mal už druhú mapku. A že mne sa mapka laguje, ale nevadí, poznám mapu dosť dobre. Ale ten nech už za nami nebeží, lebo on keď dotiaľ to, tak bude ešte noc. Orly. Maličké, orličky. Dobrý deň. No čo nekomentuješ, Matthew? Neviem. Čo si ospali? No, možno som spal. Joj. No to si nemá robiť. Všimol som si. Už nič zlom, ale všimol som si. Dobre, už nejde za mňa. No maličku zbraň alebo niečo. To sú empty, soda, cans, backpack. Tu máme tú 12 backpack. Tuto keď sa takto pristavíte k tomu, počkajte trošičku, odbehnem naspäť. No teraz mi to už vyhodilo. Tuto, takže gear a keď stačíte, tak toto vám vyhodí. Toto assault pack je 12. Joj.
Vidíte, už to mám na chrbte. A toto je asa úvodka. Dobre. Môžeme ťa to ísť zatiaľ. Nič to není, nevadí. Dúfam, že prežijeme. A že v nasledujúcej časti už bude hrať aj Matthew so mnou. No a budeme mať bejsku, lebo sme si kúpili. Áno, zajtra to už dostaneme, čiže dneska je sobota. A tak nám to hovorí, že v nedeľu to dostaneme. Čiže zajtra to dostaneme. Že vraj, áno. A ešte sa rozhodneme, že či to budeme ukazovať vo videi bejsku. Kde máme ísť? Choď rovno. Ja viem. Tam bude area. No. Tam si naletíme veci. Keď teraz na... Tuto je area. No takže, keď teraz pozrite, tak nie je doľava, ale tak doprava. Dopredu a tam je bejsko. Tam, kde bola tá pištoľ. Tak tam blízko k tomu je area a v aree sú všelijaké lepšie zbranie. Tuto máme stan, aj to sa nám zíde, lebo keď chceme si do niečoho uložiť veci, tak to si dáme domov a to má 100 slotov. Napríklad na OBS-ku to položíme, tam si ukladáme veci a je to. Áno. A OBS-ku sa dá aj uzavrieť. To ešte nevieme ako. Áno, alebo ešte sme to nemali. Lebo sme tu aj noví dokonca. Ešte nemáme ani 10 hodín. Áno. Vidíte teraz, takže neviem, že koľko môže ísť. 5 minút. No tak nejak. Jej, nie je, že to 5 minút. Ináč mohli by sme si už aj získať GPS-ko, keď nájdeme. Lebo aj to by bolo dobré. No a už po nás ide tamto zombík. Radšej s týmto nebudem môcť zabíjať, lebo to je moc riskantné. Myslím, že keď dobre viem, tak to je area. Áno, to musíme ísť. Nie area, tam je area. Tam napravo, tam naľavo je letisko. Á, tak som to zavedel. Potom pôjdeme do árie a potom na letisko. Lebo by dobre bolo dostať aj tú Coyote Backpack. To je najväčšie. Áno, to je najväčšie, to má 32 slotov. Ale nevieme, že jak, ale už sme videli, že malo koľko? 60? No, že jeden mal 60, ale maximum je 32 na serveru. No tak neviem, že jak to získal. Asi si to kúpil cez kredit. No. A že už sme to hrali trocha. Niekoľko, pár hodín. No. Sme mali aj 3 heliny. Jednu som vybuchol. Druhá padla do vody. Tretia tiež vybuchla. No. Z toho jednu som nevybuchol náhodou. Ale to je naozaj náhodou. Lebo Matthew náhodou vyskočil boli sme nad vodou, on vyskočil a ja som chcel tak, že na vodu pristáť. A ja som išiel a bum do vody. No a potom sme už nevedeli, jak ísť. No. Potom sme tam už aj hneď zomreli. Joj, veľmi som šikovný. No. Veľmi, ja som Dneska sa ti darí. No, veľmi. A nevadí, predchádzajúce mi dobre išlo 88 kg. Ale zase, ináč aj každé, myslím, že 4 hodiny sú item reštarty. To je to, že vy Kde sa lutuje, tak tam sa to reštartne aj auta, aj motorky, aj heliny, aj všetko. Áno, ale čo ste si vylútovali, to vám zostane. To vám nezmizne. V areji sú takže najlepšie zbranie. Potom sú tu všelijaké veci, Coyote Backpack to zvyká byť a také. Lepšie veci. A predstavte si to, že ja som to ešte vtedy nehral
Ale že iní hovorili, že sniperko sa dá len tak získať, že ju kúpite a Matthew to... No, našiel. Áno, že to našiel. Vedľa Array. A dá sa to kúpiť iba v obchode za 2 eura. Za Game Money, akože hracie peniaze za 500 a za 1 euro s 20 nábojmi. Akože mag. Toto mám čo? Koles. Koles, ale ty nepotrebujeme ešte teraz. No toto je také normálne bludište. Labyrint. No, Doľava, choď. dobra. Potom doprava. Doľava. Doľava. A doprava. Ježiš. Takže bludisko. No som sa to musel naučiť, lebo veľakrát som tu bol. Pištolka s tlmičom. Dobre. Ešte zápalky. Toto si zoberiem, lebo zápalky sú na to dobré, keď získame drevo, tak si môžeme urobiť... No, ale z backpack. Áno. Nie. Toto nie. Assault backpack. No a ešte, že tie veci tie nezaberajú sloty. Áno. Akačko. Tuto. Tu belt... Tie veci nezaberajú sloty. Áno. Akačko to bere. Viem. Šťastie. No, toto je veľmi veľké. Toto už máme jakáčko. Vyhoď si pištolku. Ježiš. Počkaj, toto si vyhodím. A ešte tie náboje do tlmiča. Do tlmiče píše. Teda, počkaj, to je koľkáto, toto. A nie, to druhé. Toto. Áno. Áno, toto. Ale počkaj, to si vyškoť. To má to sloty, tak Ježiš. ešte raz to vyhoď. To. A teraz si vyberá akačko. No, akáčko máme. A teraz... A ešte... Čo? Podľa mňa vyhoď ten stále, lebo Aha. iba ak budeme mať baseu, vtedy to je potrebné. A máme akačko. S dvoma náboj. S dvoma, no. Jak sa to hovorí, nie náboj, ale... No po maďarsky to má, po slovensky nie. Hej, vidíte tam vpravo hore, jaký to má dobrý skin. Hej, počkaj, tu niečo bolo. Čo to je? Si náboje? Áno, náboje. AKčko, M4, náboje do AKčka, do M4. AKčko si zober, náboje do nej. To si nezoberiem. Ako mang. Ja som mal minulé AKčko, M4, PDV a sniper. To som bol tam ozbrojený. Inventory, fú, ježiši. A na mňa pištolku si vyhoď. Však to chcem, len toto mi vždy zastaví. Jo, to si vyhodím. Nevždy to pôjde vyhodiť tam, kde lutujete práve. Áno. Musíte trocha Lebo odísť vtedy od toho. pôjdete do lootu a keď aj tuto je zaplnené, tak sa to nedá ani Zober si vyhodiť. M4 Viem, a náboj. kde sú M4 náboje. Náboje si ako zoberieme. Tak vyhoď si jedno bendičko. Bandit. Stačí jedno vždy. A M4 si ber. Máme. A je to. No dobré, tie tu potrebujeme. Ja chceli, keď to boli niekoho z vás veci. Engine. No to sme hľadali do Heliny dosť veľa. No ale teraz ešte nepotrebujeme. Z Angelpinu sme išli až do Los Santos a tam sme to našli. Sniperka. To sa dá len kúpiť. No. Vidíte. Pozor, som Hen. Čo chceš, ty čurák? Ty čurák jeden. No, bere sniperku. No tak... Toto bolo dnešné video, toto bolo akože rozpoznávajúce a v ďalšom videu ukážeme, čo je snajperka a skúsime ju predať za dobré peniaze alebo niečo také. Ja som bol Hivasu27, vedľa mňa bola aj Matthew. Čaute. Čau, ja som bol Hivasu27, čaute.